Aby sme sa prihlásili do aplikácie Barová inventúra, konkrétne do počítačovej aplikácie, je potrebné najskôr prejsť na stránku barovainventura.sk. Na tejto stránke vyplníme svoje prihlasovacie údaje. Administrácia pomáha majiteľom podnikov, presnejšie vedeniu, získať lepší prehľad a pracovať s inventúrou rýchlo a efektívne. Čiže pre úspešné prihlásenie si ako ukážku vyberieme jeden podnik. Ďalej si budeme musieť vytvoriť inventúru, a to tak, že vyplníme povinné údaje. Do tohto poľa si nastavíme jednorázové heslo na prihlásenie do vytvorenej inventúry. Do tejto sekcie môžete zadať ľubovoľný počet zamestnancov, alebo v prípade potreby môžete pole nechať prázdne. Samozrejme je na vás, či do údajov uvediete mená zamestnancov a zodpovednú osobu. Prípadne môžete poľa vyplniť iným spôsobom. Vygenerované údaje sa dávajú zamestnancom, aby vedeli vykonať inventúru. Ako ukážku si vyberieme napríklad kód zodpovednej osoby, ktorý skopírujeme pomocou klávesovej skratky Ctrl+C a následne otvoríme aplikáciu Barová inventúra. Kód zodpovednej osoby vložíme cez klávesovú skratku Ctrl+V a do tohto poľa zadáme heslo, ktoré sme si nastavili pri vytváraní inventúry. Hotovo. Úspešne sme sa prihlásili do aplikácie Barová inventúra.